Sevaste ľudia, to som ja Jack Letris. Práve idem k Domišovi. Poďme na ten trafafutu. Kokos, ale ja sa cítim jak oné. Jak 5 litrov hovien najebaných, oné kokot. Celé zlé, ty kokos. Včera som si meral teplotu, že 38,4. Takže čajs. Je to celé zlé. Ale ja som sa tešil na ten trafafutu, že aj keby som bol chorý, tak tam proste pôjdem. Tak. No. Máme v pláne s Dumišom natočiť nejakú hru. Typujem, že Half-Life ten mal celkom úspech. Tak to natočíme. Snáď sa vám to bude páčiť. A tak no. Ani cigarety nemám, ty kokos. Neviem, som si zafajčil. Nič, drž piču! Vyjebané černy. Nenávidím one. Drž piču. Nenávidím vrany. To sú cigánske holuby. Kurvy špatná. Fuj, piče. To vidno. Kašlem jak jebnutý. Dlho som nefajčil. Piče už deň. To je zle. Dúfam, že Dumiš ma niečo ponúkne. Budem mať aspoň ušúvanú slamu. Aj to by som si už dal. Piče, to je celé zle. So mnou je to celé zle, kurva. Nevak, mal som vynikajúce raňajky. Mal som 2 tvarohy kokot, ktoré majú príchuť, že citronový koláč. A ono to je tak silno po piči, že odporúčam, je to fakt vynikajúce. No, som skoro tu. Dumiš. No, tak uvidíme. Natočíme to na Half-Life. A keď hej, tak môžete sa tešiť. Možno robíme aj s facecamom, neviem. Ale tak bude halus. Dobre, tak toto by som už aj ukončil. Viem, že to není zrovna moc dlhé, približne 4-5 minút, ale aspoň som vás oboznámil s tým, že idete na ten trafafutu, že tam pôjdem teda. A tak. No, tak pekný deň, majte sa, lajkujte, komentujte, odoberajte a majte sa.